Ďakujem. Asi tiež sa nepripojím k takým poslancom, ktorí by chceli obhajovať argumentačnú kvalitu dôvodovej správy tohto materiálu, minimálne čo sa po ekonomickej stránke týka, ale ja podporím tento materiál, ale hovorím tak, ako je krytý. Je to taký biankošek, ktorý je krytý dôverou v teba, pán primátor Jan Noskov, to, že dlhodobo upozorníš na tento problém. Myslí si to aj náš klub. Vychádzam z toho, že možno sú nejaké čísla, ktoré odôvodnia tú ekonomiku. Aj tá sedliacká logika hovorí proste v prospech tohto návrhu. Ale tak, ako som ti tlmočil aj na inom fóre, zopakujem aj z tohto prostredia, máme také 3 očakávania v súvislosti s touto reformou. Prvá nie je na predkladateľov, ale asi na nás, kolegov, ktorí by z nejakého si dôvodu chceli stáť na čele takejto supersprávcovskej spoločnosti, čo môže byť zaujímavá manažerská výzva, bez pochyby. Ale teda ja očakávam, že hoci legislatíva to pripúšťa, taký poslanec, ktorý by teoreticky mal chuť sa realizovať na takejto pôde novej spoločnosti, zváži ďalšie pôsobenie v zastupiteľstve. Čiže tá prvá očakávanie je, že už nebudem musieť zažívať to, čo zažívam 9 rokov, že sa stalo štandardom v tomto meste, že poslanci sú zároveň aj v predstavenstvách, nehovorím o dozorných radách, ale v riadiacich orgánoch spoločnosti. Zákony to pripúšťajú, ale je to všetko len nie slušné. Tá druhá poznámka je, že nebudú žiadne padáky. Nie, že by nebolo z čoho. Minimálne naša firma, ja sa teda hlásim s hrdosťou ako člen dozornej rady spoločnosti Bytový podnik SRO, kde myslím, že aj vďaka kolegovi oproti sediacemu proste sme my tá firma, ktorá má obavu z toho, čo sa stane v tej veľkej firme, keď sa do rybníčka proste spolu žralok vbehne medzi také liene. Ale myslím si, že by mala zaznieť jasne garancia, že nebudú zlaté padáky kdekoľvek, komukoľvek z pohľadu valného zhromaždenia, ak by aj takéto záujmy niekde boli. A ten tretia najdôležitejšia pripomienka, možno aj podmienka alebo očakávanie je, že ten tender, alebo teda ten konkurs bude naozaj transparentný. A tá naša predstava, jak po očku stíhate sledovať dianie v bratislavských mestských obchodných spoločnostiach, kde sa deje verejný hearing, kde každý môže prísť, nielen médiá, verejnosť, vypočuť si tých záujemcov, predstavujú svoje projekty rozvoja, zverejňujú svoje odborné CVčka. Čiže my pošleme na diskusiu, a samozrejme s očakávaním, že tam budú mať v tej výberovej komisii okrem odborníkov priestor aj poslanecké kluby, ale teda opakujem, tá pointa je, že to bude verejné. Takže za týchto 3 očakávaní, že teda skončíme úzus kumulácie funkcií poslanecko-štatutárnych, urobíme verejný hearing a neodletí tu niekto na zlatom padáku do budúcnosti. Verím, že tento materiál nás posúva ďalej.